Čaute, zdravím všetkých poslucháčov eZLabs Rádia. Moje meno je Soňa Kolcunová a som veľmi rada, že aj po veľmi dlhej dobe počúvate ďalšiu epizódu. Napriek tomu, že som sa v poslednej dobe venovala hlavne rozhovorom s bikini fitnesskami, netreba zabúdať, že na Slovensku máme mnoho úspešných športovcov aj v iných kategóriách. Jasným príkladom je aj David Hmeľár, ktorý je jedným z dvoch Elite Pro Men's Physique pretekárov, ktorých máme na Slovensku. Aj keď mu aktuálna situácia prekazila plány, David aktuálne chce skúsiť dosiahnuť svoju životnú formu a aj to je dôvodom, prečo sme si ho do eZLabs Rádia pozvali. David, ahoj, vítam ťa. Ahoj Soni, ďakujem za pozvanie. Elite Pro kartu si získal na Malte v roku 2019, ak si teda správne pamätám. Vedel si hneď, že chceš prestúpiť do Elite Pro, alebo si mal ešte v pláne trochu sa sústrediť na tú amatérskú scénu a skúsiť viacej súťaží medzi amatérmi? Určite som chcel ísť hneď do Pro. Ja som mal práve že taký pohľad na to, že ak by som mal zostať v amatérskej scéne, tak skôr tú súťažnú kariéru ukončím, ako keby som mal v tých amatéroch súťažiť. Takže jednoznačne hneď do Pro. Už v úvode som spomínala teda, že ti tá aktuálna situácia prekazila prípravu. Ako začínala tá tvoja prvá príprava? Ja som chcel vlastne ísť prvýkrát až tento rok. To bolo úplne, vtedy som len zvažoval, či áno alebo nie. A vlastne ja som sa rozhodol v septembri minulý rok, že idem to teda skúsiť a primárna sezóna mala byť pre mňa, alebo vlastne ten profesionálny debut na jar 2021, čo malo byť teoreticky teraz. A vlastne začal som v septembri objemom, keďže som vedel, že tí profici sú už trošičku väčší. A tak som tam natiahol nejaké svaliky a od januára som začal dietu, lenže tá mi vlastne prekazila celá táto COVID situácia, čo sa deje, ale nejak som s tým počítal, no bohužiaľ som to musel ukončiť nakoniec. Aké boli teda plány na tú jarnú sezónu, ktorú si teraz chcel ísť? Kde všade si chcel ísť? Ja som v prvom rade vôbec nevedel, keď som začínal v septembri prípravu, že aké budú súťaže, koľko ich bude a kde budú. Vlastne ono sa to vyhodilo až niekedy okolo koncom decembra, začiatkom januára. Čiže ja som dovtedy od septembra do decembra robil prípravu, ja som ani nevedel vlastne, že na čo. Len vedel som, že bude pro, že tam chcem ísť a že chcem urobiť čo najlepšiu formu. Ja som vlastne nemal žiadne očakávanie. Ja som nevedel, že či budem dostatočne dobrý, dostatočne veľký, či sa vôbec budem na nich chytať alebo čo. No a preto som len vedel, že budem čakať, aké súťaže sa vyhodia a v podstate dám si to nejak tak, aby to išlo po poradí, že by tam neboli veľké skoky, takže v podstate neboli plány žiadne. Vedel som, že sa tam chcem postaviť a na tej prvej, druhej súťaži uvidím, že či im som schopný konkurovať alebo vôbec a podľa toho by som sa rozhodoval v priebehu ďalej. Čiže vlastne ja som mal mať prvú súťaž na Malte, kde som chcel obhájiť tú profi kartu. Tá súťaž mala byť 4. apríla, čo je vlastne za 2 týždne. Ale tá sa zrušila a tam by som sa už rozhodol, že čo ďalej, záleží od umiestnenia a podobne. Čiže neboli žiadne očakávania vôbec. Ako vlastne vyzerá tá príprava počas pandémie? Vieme, že dlhšie obdobie vlastne s takými mini prestávkami sme bez otvorených fitiek. Čo sa zmenilo oproti bežným prípravám v vlastne tvojom živote? No mne v podstate všetko, pretože tým, že nie sú otvorené fitka, ja som ani nedostal prístup do fitka, kde som trénoval, ako aj tréner, aj ako pretekár. A musel som si zariadiť nejaký vlastný home gym, kde som si dal olympijskú tyč, stojan na drepy, lavičku a nejaké jednoručky. Čiže vlastne ja som celú prípravu robil v miestnosti, to bolo možno 4x5 metrov, možno viac. A mal som tam úplne základné cviky ako drepy, bench press, tlak na hlavu, na ramena a jednoducho žiadne stroje, žiadne kladky, absolútne nič, žiadne predkopávania, kladky na ramena alebo na hrudník vôbec, len základné cviky. Čiže vlastne ja som išiel taký oldschoolový tréning od prvého objemového tréningu, odkedy sa zatvorili fitka, až po dnešný deň, čo je takisto vlastne už v diete, takže úplne rovnaký stereotyp, rovnaké cviky, rovnaké prostredie, všetko minimalizované, čiže mne sa vlastne zmenilo komplet všetko v príprave.
Dá sa to vôbec, keď sa na to tak pozrieme, že väčšina ľudí hovorí, že doma nespravíš formu, na druhej strane robila som rozhovory s bikini fitnesskami, ktoré napríklad presne na tomto princípe sa dokázali pripraviť na súťaž, dokonca dokázali zvíťaziť na nejakých súťažiach presne týmto štýlom, že sa pripravovali vlastne v nejakých domácich podmienkach. Ako to vidíš ty? Dá sa to spraviť forma doma so základnými cvikmi? No, ak sa bavíme o tom, že ako základné cviky má človek, hovorím, nejaký buď stojan, lavičku, kotúče, že má tam nejakú váhu, ktorými vie preťažiť to telo, tak ja si myslím, že určite áno. Pretože práve to takto ja teraz robím. Ale keby sme sa mali baviť o tom, že mám cvičiť len napríklad s gumičkami alebo len s tým, že spravím plno klikov s vlastnou váhou, tak ja ako fyzik sa asi s vlastnou váhou nepripravím, pretože bolo by to možno také pekné, vyrysované, ale kto vie, že aké by bola tá veľkosť svalov a podobne. Čiže dá sa, aj nedá sa. Záleží od toho, že kto má aké, čo má k dispozícii vlastne doma. A potom už, keď mám nejaký ten základ s činkami, ako som spomínal, tak už to je potom o tom, či chcem alebo či nechcem. Či som ochotný cvičiť aj doma, nejak sa zatrhnúť. Takže podľa mňa áno, dá sa. Podľa mojich informácií sa aktuálne medzi Pro Men's Physique chystá postaviť aj Dominik Antoš. Vnímaš ho ty nejako, možno ako konkurenciu, alebo by si bral možno ako výhodu, keby ste boli dvaja Slováci na pódiu? Myslím, že Dominik tiež smeroval tú svoju formu na Maltu, ktorá sa napokon presunula. Áno, áno, Dominik mal tiež na Maltu, ja som si s ním vlastne písal, ak to bude počúvať, tak ho pozdravujem. A bavili sme sa aj spoločne o tom, keď prišli zrušené letenky, pretože jemu už prišli, že sa to zrušilo. Mne ešte nie je tak, že som trpel, príde mi to, nepríde mi to, čo sa bude diať. Takže sme sa navzájom informovali. A určite by som ho bral ako konkurenciu. Určite by som to nebral ako výhodu, pretože Dominik vyzerá super, veď jemu sa tiež hneď podarilo získať profikartu a som si vedomý toho, že on tú prípravu robí na 100%, nešiel tam len tak, že idem sa zabaviť, ale tiež chcel byť konkurencie schopný všetkým, čiže aj mne. A ja som si vedomý toho, že na tej profi scéne sú proste dobrí už všetci, že tam nepríde pripravený jeden a ostatní sú ako tak 80-90%, ale tam sú dobrí už všetci a som si istý, že Dominik by prišiel rovnako pripravený. Čiže nebral by som ho ani ako výhodu, ani ako ľahšieho supera, ale aj plnohodnotného konkurenta jednoznačne. Sleduješ aktuálne aj tú pro scénu, ktorá napríklad súťažila aj na majstrovstvách sveta Elite Pro? To je takým tvojim možno vzorom, alebo ho považuješ za najtvrdšieho supera, keď sa raz stretnete na pódiu? Sledujem to, ale čo sa týka tých mien, nepoznám tam veľa ľudí. Ten asi najzvučnejší v men's physique je Dimitri Horobes, ak to vyslovujem správne, ak nie, tak sa ospravedlňujem. On je vlastne Ukrajinec, ktorý je viac menej neporazený ešte v tom Elite Pro. On tuším aj vyhral za každým tie majstrovstvá sveta. A samozrejme, ja mám rád ako keby pozerať na to najvyššie, že ťahať sa za tým najlepším a jednoznačne by som bral ako konkurenta jeho. Že si poviem, že keď som porazil jeho, tak asi som si splnil aj ten cieľ, môžem si Elite Pro odfajknúť zeleným a viem, že som to urobil dobre. Ale ináč hovorím, tým, že nestal som na tej profi scéne, neviem, ako tí chlapci vyzerajú a neviem ani, ako ja by som vyzeral oproti ním, tak vlastne konkurentom je pre mňa úplne každý. Možno aj ten najslabší v tom Elite Pro, v úvodzovkách najslabší, by mi bol konkurentom a možno ja by som nedokázal konkurovať nikomu a možno by som vedel všetkým. Čiže ak ten najvyšší, určite ten Dimitri, ale všeobecne si myslím, že každý jeden tam je konkurencie schopný a všetci budú parádne pripravení. Jasné. Nie je to trošku demotivujúce z tvojho pohľadu, že si sa začal pripravať, síce si nevedel zo začiatku, ako to napokon dopadne, ale teraz sa to odložilo, pozeraš sa už niekam do budúcnosti, že možno to bude v tej jesennej sezóne alebo niekedy inokedy a ten cieľ ostáva, alebo je to také trošku demotivujúce, že musíš stále prehodnocovať, nikdy nevieš, čo bude nasledovať a tak ďalej. Vieš čo, ako demotivácia tam na jednej strane trošku bola, ale na druhej strane ja som očakával a podľa mňa by bolo naivné čakať, že sa nič neudeje, keď vieme a vidíme, čo sa deje vo svete na Slovensku. To by bolo skôr také zaslepené, hej, že a mne zrušili súťaž a teraz sú nahnevaní a idem sa najesť, pretože to nikto nečakal. Dalo sa to čakať a ja som to čakal a stalo sa to v podstate, takže som si povedal, že OK, prišlo to, čo som očakával a snažil som sa hľadať si nejaký nový cieľ, čo vlastne je tá aktuálne životná forma. Áno, zamrzelo ma to, keď sa pozriem spätne a viem, koľko času, financií, energie som do toho venoval.
ale či bude niečo ďalej. No povedal som si, že jarnú sezónu vypúšťam určite, pretože oni presúvajú súťaže. Aktuálne, ako vidíme, zakázali cestovať aj do zahraničia. Otázka je, že či by sa mi to podarilo vybaviť, že či môžem vôbec odísť zo Slovenska. Tie nariadenia sa menia z dňa na deň. No a vlastne, čiže jarnú sezónu preto vypúšťam úplne. A či bude jeseň, na 90% nie, pretože chcem si oddychnúť a momentálne mám trošku iné priority. Čiže možno potom, ale 2021 už určite nie. Uh-huh. Menil si nejakým zásadným spôsobom, teda keď si myslel, že to bude ešte tá Malta, tvoj tréning, alebo si trénoval viac posing, alebo si sa zameriaval na nejaké drobnosti, ktoré si chcel zmeniť oproti tvojej forme, ktorú si ukázal, keď si vyhral tú prokartu? Jasne, určite som sa snažil. Hovorím, v prvom rade som sa snažil byť trošku väčší, lebo ja mám proste taký, mne sa ťažko naberajú svaly, hej, ja vyzerám, viem dosiahnuť nízke percento tuku, kvalitu, viem dať celkom slušnú, si myslím, ale tie svaly sú u mňa množstvo trošku problém, čiže to bol prvotný cieľ, preto som vlastne začínal aj objemom v septembri, no a ešte samozrejme také detaily som sa snažil doťahovať, lebo som si vedomý miest, ktoré nevyzerajú úplne dobre, alebo si zaslúžia ešte pozornosť, takže tie som chcel doťahovať. Určite som chcel trošku pristúpiť ináč k tréningu aj k tej príprave, trošku serióznejšie, ešte viac než doteraz, nie že by som to doteraz flákal, ale takisto je posing, len posing som si nechával tentokrát úplne, že na posledný mesiac som si povedal, že radšej to budem robiť na konci denodene, posledný mesiac, čo sa vlastne ani nestalo, pretože mesiac pred tou Maltou sa mi to celé zrušilo. Hovoríš, že teda bude životná forma, plánuješ to teda predpokladám na ten čas, ako mala byť Malta, čiže o 2 týždne? Aha, rád by som dal tú životnú. Či to bude životná, neviem, no robím fakt preto všetko. Hovorím, je tam veľa obmedzení. Ja mám momentálne také zranenie ramena, kedy pri vysokej váhe na benchprese mi niečo trhlo v hrudníku a proste odvtedy ma to boli, neviem to zaťažovať, čiže sú tam aj nejaké limity. Či sa to dostane na tú životnú, uvidíme, ale... Nie. Neplánujem to na tú dobu, jak je Malta. Práve, že som si to naplánoval trošku skôr, lebo fakt sa nevedel som, že či bude nejaký lockdown ohľadom Veľkej noci, či budem vôbec, čo budem môcť robiť. A opäť to bolo také neisté, tak som si povedal, že si to budem časovať ešte pred Veľkou nocou. A celé som si to načasoval na budúci víkend, čo je vlastne 28. alebo 27. Čiže opäť som trošku pritvrdil v strave, pridal som tam kardio, pridal som tréningy a začal som ešte viac mákať, keďže som vedel, že mám menej času. Takže tak, čo z toho vznikne, uvidíme. Ja som už k dnešnému dňu fakt, že spokojný s tým, ako to vyzerá. A uvidíme, no, keď sa to odvodní, nacukruje a rád by som si to nafotil, natočil a vytvoril si nejaké spomienky už takto, keď tam nebudú tie pódiové. Presne to som sa chcela spýtať ďalej, že ako to plánuješ teda dať von, alebo ako to plánuješ zväčšniť, keďže väčšinou sa všetky dievčatá aj chalani chvália tým, že si dajú nejakú fotku z podia a povedia si, že to bola moja životná forma. Čiže máme sledovať, predpokladám, tvoj Instagram a dozvieme sa, ako tá životná forma vyzerá, je tak? Určite, určite. Rád by som si to aj ovlogoval na YouTube, to poviem rovno, že by som si to chcel takto trošku viac, lebo predsa len to video, keď vidíš ten proces, je krajší ako len jedna fotka. A určite to bude aj na Instagrame. No a hej, chcú si to zväčšniť. Ja som si povedal, že si to chcem zväčšniť aspoň tým fotením a takisto som si povedal, že dôvod, prečo to chcem dotiahnuť do tej životnej formy je to, že ja sa vlastne venujem aj trénovaniu klientov už primárnejšie a takisto sledovať tie reakcie tela, vidieť, jak to telo pracuje, jak s ním môžem nejaké, keď sa udejú zadrhely, že ako to vyriešiť a potom to následne ďalej aplikovať na klientov. Čiže nešlo už len o to fotenie, ale išlo aj o to ukázať, že to viem urobiť, chcem to urobiť, mám tú motiváciu, keď mi vypadlo to pódium a zároveň sa chcem stále ďalej učiť, narábať s telom a sledovať reakcie. Takže tak. Uh-huh. O tom trénovaní sa budeme ešte o chvíľku baviť. Moja posledná otázka vlastne k tomuto súťažnému všetkému a k týmto záležitostiam ohľadom teba je, že ty si takým zastancom tej teórie, aspoň z môjho pohľadu, že by mal byť aj ten fyzik vo forme nejako celoročne a že by si sa mal udržiavať v nejakej kondícii. Ako teda bude vyzerať tvoj deň, keď zrazu nebudeš mať víziu nejaké objemovky, prípravy súťažného pódia? Ako sa budeš udržiavať vo forme?
No áno, ja som zastancom toho, že každý človek, minimálne každý, ktorý prezentuje, že žije život zdravým životným štýlom alebo je pretekárom, by podľa mňa mali s príkladom toho, že to neviem robiť len raz za rok alebo raz za 2 roky, keď idem súťažiť, ale mal by to vedieť držať nejakým spôsobom aj celoročne. Samozrejme, každému už je prirodzenejšie, trošku vyššie percento, niekomu nižšie. A ja, ako bude vyzerať ten deň bez vidiny, to ešte popravde určite neviem, no to, čo viem, je to, že to chcem držať trošičku nižšie. Ja si pôjdem asi trošku viac fastingov, keď mám zájsť do detailov, pretože ja mám rád nižšiu frekvenciu stravovania, mne sa veľmi nechce jesť v diete a stále nejaké základné čisté potraviny, pretože tá dieta, to, ten hlad a vlastne ten okresaný počet potravín mňa už naučilo si vážiť ten základ, čo znamená napríklad vločky, rýžu, úplne také bežné potraviny základné, ako niečo špeciálne, extra chutné, čo ti stačí aj v tom bežnom dni. Takže viem, že to budem skladať na zdravých potravinách, žiadne prasenie, ak sa to povie ľudovo, a úplne taký ten základ, čo niekto povie z bežnej populácie, že ježiš, to by som nedal, to už je pre mňa dieta, tak ja to vnímam ešte už tak ako také štandardné stravovanie mimo diety. Mm-hmm. Poďme teda trošku ešte k tomu, že ty vlastne nielen súťažíš, ale si aj trénerom mnohých ľudí. Ako koronavírus ovplyvnil túto sféru tvojho života? Musel si zavádzať nejaké novinky? Predpokladám, že všetko sa muselo prerábať na tie domáce tréningy, keďže posilky boli zavreté. Čo všetko si musel zmeniť v prístupe ku klientom? No určite som prešiel viac, ako hovoríš, do tých domácich a takisto aj do toho online koučovania alebo online trénerstva, čo vlastne znamená, že nejak som tým ľuďom vybavil alebo spísal domáci tréning na základe ich potrieb, ich cieľov. Nastavili sme tú stravu, zohľadnili to, že toľko pohybu až počas dní nemajú a snažia sa napredovať ďalej, pretože podľa mňa toho človeka stále nejak treba držať, motivovať, aj keď v prvom rade by mal chcieť on. Čiže to bola asi taká najväčšia zmena. No ono, ten fitness sektor utrpel dosť a ako tréneri sú podľa mňa celkom zle momentálne na tom, ale vždy to je záleží, že kto ako chce, jak sa voči tomu postaví. A dá sa fungovať aj teraz, hlavne na tom online. A hovorím do toho tých domácich tréningov trošku viac tlačiť tých ľudí. Alebo nie, že tlačiť, ale motivovať a nastaviť ich na to, lebo tlačenie nepomôže ničomu. Vyhovuje ti to takýmto spôsobom, že aj možno máš viac času, viac si doma, samozrejme to teraz každý, ale je to také možno jednoduchšie, pohodlnejšie robiť z domu, ako byť neustále v posilke, alebo ti to chýba? Vieš čo, ja mám rád kontakt s ľuďmi. Ako online je super, niekto povie, že máš veľa času, ale ja mám potrebu robiť niečo. Ja mám potrebu niekde byť a tým ľuďom sa fyzicky venovať. Toto ma naplňa viac, lebo takisto, keď tých ľudí vidím, tak ich uchopíš a vieš ich ako keby viac tak navnaniť, vieš ich viac tak viac ich tak motivovať, keď jednoducho sa s nimi vidíš a podporuješ ho počas toho tréningu, vieš ho trošku viac opraviť, vieš ho pritvrdiť mu jednoducho, lebo keď on cvičí doma, tak ja verím tomu, že tí ľudia sa snažia a robia tie veci naplno, ale vieš, keď ty nad ním stojíš, tak ten človek nedá do toho 100%, dá do toho 120% a o to s lepším pocitom odchádza z toho tréningu. Takže mne jednoznačne chýba ten fyzický kontakt a samozrejme je fajn mať doma viac času, ale to behanie s tými ľuďmi a ten fyzický kontakt je pre mňa nenahraditeľný. Musel si nejako špeciálne motivovať po psychickej stránke tvojich zverencov, keďže vieme, že vplýva to samozrejme aj na psychický stav nás všetkých, ktorí sme medzi štyrmi stenami už niekoľko mesiacov. Bolo potrebné robiť nejaké také špeciálne, možno aj mentálne coachingy popri tých fyzických? Určite áno. Ja si myslím, že ono to všeobecne patrí k tejto práci, že to nie je len o tom fyzickom, ale o tom mentálnom, že ten človek musí dostať taký mindset alebo vedieť, ako sa má správne pozrieť na tú stravu, jak sa má nastaviť hlavou. A to podľa mňa je takisto úlohou trénera, alebo nazvime to mentor, alebo v tomto smere to skôr mentoring než trénerstvo. Ale určite áno, nastaviť ich na to, že možno to bude trošku ťažšie, nastaviť ich na to, že ja sa im snažím vysvetliť to, že OK, ste teraz doma, možno sa vám nechce, ale treba si uvedomiť to, že za chvíľku nás, ja stále optimisticky verím, že pustia a leto budeme už behať po vonku, možno aj vo fitku a práve tam sa ukáže, že kto sa tak nevzdal, zamakal, zatol sa
a zvládol ten domáci tréning a nejakým spôsobom ukázal, že pripravil tú formu doma a pripravil ju na to letné obdobie, keď už budeme vonku, hej. Lebo niekto napríklad skončí sa lockdown, prídu vonku a tí ľudia si povedia, že no a idem začať niečo so sebou robiť. A ja som sa tým klientom snažil vysvetliť, že pozri, on sa začne robiť a ty už budeš pripravený na to, že na to leto. Mal si čas na to makať doma, zvládol si to. Takže áno, určite aj také mentálne. Verím, že to je pre tých ľudí ťažšie. Je to ťažšie pre všetkých, ale samozrejme musí chcieť aj ten klient. Nemôžem za neho urobiť všetku prácu, on nemôže na mňa hodiť celú zodpovednosť, ale určite sa snažím dávať tú pridanú hodnotu po mentálnej stránke. Samozrejme. Poďme teda na tú poslednú otázku. Čo je tvojim aktuálne najväčším cieľom alebo snom? Je to tá asi životná forma však? No momentálne určite, z toho krátkodobého hľadiska určite chcem dokončiť tú životnú formu, ukázať, že sa to dá aj v týchto ťažších podmienkach. A keď sa pozrieme trošičku ďalej po tej sezóne, tak to je pre mňa to súťaženie, hovorím, skrze ten COVID a neistú situáciu vo svete by som to rád teraz odložil a ja sa chcem venovať hlavne tým ľuďom. Mňa to brutálne chytilo, keď vidím, jak sa tí ľudia tešia, jak sa posúvajú, napredujú a jednoducho tú vďačnosť z ich strany, tak som si povedal, že jednoducho pódium je fajn a všetko okolo je super, ale tí ľudia si zaslúžia pozornosť a ja im ju chcem dať. Takže pre mňa to je jednoznačne trénerstvo a dostať čo najviac ľudí do formy, čo najlepšej formy, ukázať im ten správny smer v strave a pohybe, aby si to vedeli udržať dlhodobo. To je jednoznačne môj najväčší cieľ aktuálne po tej životnej forme. Budeme ti v tom držať prsty. Toto bol David Hmeliar. Ja mu budem držať prsty v tom, aby dosiahol svoju životnú formu. Verím, že aj vy všetci, ktorí ste si vypočuli tento diel Easlabs rádia. David, som veľmi rada, že si prijal moje pozvanie a verím, že sa budeme počuť ešte pri nejednom Easlabs rádiu o tvojich úspechoch v profesionálnom Men's Physique. Ja ďakujem za pozvanie, za príležitosť a dúfam a verím, že ešte o mne bude počuť a že to nie je posledný krát.